veľmi pekne teda poďakovať Adeli Centru, aj našim partnerom hlavným, Skyru a pánovi Dušanovi Gulášovi. My máme taký zvyk, že každý rok máme takého špeciálneho Mikuláša s integráciou a v Adeli Centre, že s pánom Gulášom, a teraz dovolím si povedať, že aj s Gríšim budeme každý rok takto tešiť takým pekným darčekom, hlavne tým, ktorí to najviac potrebujú. Ja vám prajem potom samozrejme v Adeli Centre veľa úspechov, veľa energie, veľa trpezlivosti pri rehabilitácii.